Takže zdravím všetkých za našu firmu XTB, ja sa volám Tomáš Vránka, no a opäť po pár mesiacoch som si pre vás nachystal niečo k tomu poslednému kvartálu. Pozrieme sa na výsledkovú sezónu, ale teda aj na to, aké zmeny nastali v spoločnosti Berkshire Hathaway a čo sa tam podľa mňa dá vyčítať medzi riadkami. Ešte úvodom opäť by som chcel teda poďakovať Jardovi za to, že mi dal priestor natočiť toto video a zverejniť teda na kanále Kryptomagazínu. Poďme ale už na poučenie o rizikách spojených s investovaním. Rozdielové zmluvy sú komplexné nástroje a v dôsledku použitia finančnej páky sú spojené s vysokým rizikom rýchleho vzniku finančnej straty. U 75% účtov retailových investorov došlo pri obchodovaní s rozdielovými zmluvami u tohto poskytovateľa ku vzniku straty. Mali by ste zvážiť, či rozumiete tomu, ako rozdielové zmluvy fungujú a či si môžete dovoliť vysoké riziko straty svojich finančných prostriedkov. Investovanie je rizikové, investujte zodpovedne. Pre viac informácií o rizikách spojených s investovaním navštívte naše webové stránky. Odkaz nájdete v popisku videa. Toľko teda ten disclaimer. No a poďme sa už pozrieť na tú aktuálnu výsledkovú sezónu, pretože dá sa povedať, že ďalšia výsledovka je prakticky za nami. Poslednou zaujímavou firmou naozaj z takých tých veľkých, ktoré by mohli mať tendenciu pohnúť trhom, je americká Nvidia, ale tam si myslím, že teda tie výsledky budú určite dobré. Oni myslím, že reportujú budúci alebo až ten budúci týždeň, nie som si teraz ani úplne istý, ale tam naozaj tie výsledky určite budú dobré, určite bude rast zisk, určite budú rast tržby. Takže čísla budú na 100% v poriadku, ale druhá vec je potom nejaký výhľad a možno aj nejaká prípadná reakcia. Takže to ešte uvidíme. Tá výsledková sezóna bola v tom kontexte aktuálneho diania podľa mňa extrémne dôležitá, pretože naozaj tie predchádzajúce kvartály, to ako sa darilo firmám, nechcem povedať, že ako bol hlavným hýbateľom tých akciových trhov, ale nemali sme tam proste taký faktor toho Donalda Trumpa, hej, tú premenu neznámu, ktorá veľmi výrazne vplývala na tie trhy. Takže ono v kontexte toho, čo sa dialo teraz ten posledný kvartál, tak keby ešte aj firmy začali reportovať negatívne čísla, tak naozaj si myslím, že by to nemuselo byť pre tie trhy úplne pozitívne. Celkovo, keď sa pozrieme na to, čo sa dialo na tých trhoch, tak Donald Trump dosť výrazne rozhádzal tie trhy aj teda bez toho, aby sa o to pričinili spoločnosti nejakými negatívnymi výsledkami alebo negatívnymi číslami. Pre tých, ktorí to úplne nejako neevidujú, tak začiatkom roka prišli informácie, že teda Donald Trump nastupuje, že bude znižovať dane, deregulovať mnoho odvetví a podobne, čo si teda trh vyhodnotil veľmi pozitívne. Ale potom prišli tie rôzne obchodné vojny, rôzne vyjadrenia o tom, že tie obchodné vojny budú a podobne. A ono to zostrelilo akcie nadol a tie akcie boli teda zostrelené naozaj veľmi výrazne. Na to sa o chvíľočku pozrieme. Tie prepady, ktoré tam boli alebo ktoré sme zažili, neboli z hľadiska veľkosti nejako historicky nadpriemerne veľké alebo hlboké, ale boli naozaj veľmi rýchle, pretože sme tam dokonca mali 2 dní, kedy S&P 500 klesla dokopy o viac ako 10%, čo sa stalo historicky možno 4, možno 5 krát. Takže naozaj tie výpredaje, ktoré sme tu mali, tak neboli extra hlboké, ale boli naozaj veľmi, veľmi rýchle. Videli sme tam teda veľmi výrazné denné zmeny, naozaj tie trhy lietali smerom nahor, potom smerom nadol a stále takto dookola. No a čo tam ešte bolo tou výnimkou oproti tej situácii napríklad z roku 2020 alebo 2022, tak štandardne to funguje tak, že americký dolár zvyčajne posilňuje, keď sú takéto prepady, ale tentokrát to bolo naopak, že ten dolár ešte ako keby oslaboval. No a ten dolár má všeobecne nejaký status spolu napríklad s japonským jenom alebo so švajčiarským frankom nejakého toho bezpečného prístavu. No a tentokrát to bolo presne naopak. To znamená, že klesali nám akciové trhy a ešte k tomu nám oslaboval aj ten americký dolár, čo je naozaj veľmi nejaká netypická alebo neštandardná situácia, ktorá väčšinou teda nenastáva. Ja som sa na to pozeral od začiatku marca do toho nejakého lokálneho maxima na eurodolári sme oslabili až o nejakých, 11-12%, takže naozaj aj na tom eurodolári alebo ten dolár veľmi výrazne oslabil. Veľmi podobne to bolo aj na tom dolárovom indexe. Zhruba možno nejaké 2, 3, 4 percentuálne body odvtedy ten dolár ako keby skorigoval z tej straty, ale stále je teda oveľa slabší, ako bol možno 2 mesiace dozadu. No a teda pre nás investorov, ktorí investujeme alebo teda zarábame väčšinou v eurách alebo v českých korunách, tak keď si to prerátame alebo sme sa pozreli na to portfólio, tak tá strata
v eurách a v českých korunách bola kvôli tomu oslabujúcemu doláru ešte teda výrazne väčšia, ako by bola v tom, teda v eure a v českej korune bola väčšia, ako bola v rámci tých amerických dolárov. No a ja keď som si to prehodil alebo očistil o vplyvy tých kurzov, tak tá strata bola dokonca väčšia, ako bola v roku 2022, kedy sme sa už oficiálne dostali do toho bear marketu. Takže tá aktuálna výsledovka mala tendenciu proste tie trhy buď ešte viac zostraviť, alebo aspoň trošku zachrániť a zatiaľ to vyzerá, že skôr sme sa vydali teda tou druhou možnosťou alebo tým druhým smerom, že tá výsledovka trošku pomohla zachrániť to, čo sa dialo. Keď som sa ešte pozeral na tie trhy, tak v rámci amerických dolárov sme sa nedostali do toho medvedieho trhu ako takého. Síce sme tam chvíľku intradenne boli, ale v rámci toho dňa to S&Pčko potom skorigovalo, takže tam v podstate bola tá strata nejakých, 19% dočasná, takže teoreticky, technicky to ešte nebol bear market. Keď sa potom pozrieme na výkonnosť od začiatku roka, tak to S&Pčko naozaj pekne skorigovalo tie straty, takže už sme len možno nejaké minus 2% za rok 2025. V eurách a v dolároch je to S&Pčko od začiatku roka ale stále v mínuse asi 10% a od maxim po minima sme boli už aj minus 25%, takže teoreticky, keď investujete v eurách alebo v dolároch, tak gratulujem, kto vydržal, tak dá sa povedať, že ste prežili ďalší bear market, ktorý bol síce krátky a intenzívny, ale technicky to teda platí. O to dôležitejšie teda boli komentáre tých firiem, na ktoré sa o chvíľočku pozrieme. No a tu sme vám nachystali, konkrétne kolega Marek Nemky, taký pekný graf vývoju Total Return S&P 500. To znamená aj zhodnotenia tohto indexu, aj so zarátaním dividend. No a vidíte, že zo začiatku roka sa v podstate vyvíjalo zhodnotenie aj v dolároch, aj v eurách, aj v českých korunách veľmi podobne, ale potom sa ako keby začal oddelovať tá výkonnosť v dolároch od eur a od českých korún tým, že ten dolár začal oslabovať. No a vidíte, že naozaj tu sme boli, 4% v pluse a na tom úplnom dne sme boli v eurách a v českých korunách v mínuse možno ako keby minus 20%, takže to je tých celkovo minus 25 v rámci toho medvedieho trhu, o ktorom sme sa bavili. No a teraz vidíte, tento graf bol robený k 12.5., tak vidíte, že naozaj sme tam boli ešte takmer 10% v mínuse alebo 8% v mínuse pri eure a českej korune, zatiaľ čo v dolároch sme boli už ako keby na nule od začiatku roka, že naozaj tá korekcia už relatívne skončila, takže toľko nejaká všeobecná nálada na tých trhoch. No a tá aktuálna výsledovka, tak tam sa dá povedať, že tie spoločnosti naozaj všeobecne reportovali veľmi dobré, veľmi pekné čísla. Všetky tie firmy ale hovorili o nejakej neistote, pretože tá neistota je pre firmy horšia ako vyslovene zlé informácie, pretože keď máte ako firma zlé informácie, tak pri nich sa viete pripraviť na to, že čo sa deje. Takže keď viete, že budú nejaké nové, clá, budú nejaké nové dane, budú nejaké nové regulácie a podmienky, tak proste spravíte nejaké kroky na to, aby tá firma prežila. Samozrejme v tom lepšom prípade nevždy to musí výjsť, ale teda viete sa takto prispôsobiť tej situácii. Keď ale máte neistotu a jeden deň hovorí Trump tak, druhý deň hovorí tak, potom sa dohodli, nedohodli, tak jednoducho neviete sa prispôsobiť, keď neviete, čo bude. Takže naozaj si dovolím tvrdiť, že tá neistota je pre trhy ešte horšia ako vyslovene nejaké zlé a negatívne informácie. Šéfovia mnohých firiem lobovali za zníženie tých cieľ, určite tam boli aj nejaké neverejné lobovania, to si myslím, že šéfovia tých technologických firiem mali určite debaty, či už priamo alebo nepriamo s Donaldom Trumpom. Minimálne viem, že s Timom Cookom je taký, že veľakrát sa spolu bavia. Ale potom niektoré spoločnosti aj vyslovene podali informácie alebo prenikli na verejnosť informácie, že sa bavili teda s tou americkou administratívou. Napríklad Walmart a Target hovorili, že pokiaľ sa tá situácia nezmení, tak vyslovene sa postupne budú ako keby vyprázdňovať regále v tých obchodoch. Jednak kvôli tým clám na čínsky tovar, ktorého sa predáva aj v Amerike stále veľmi veľa, ale celkovo aj kvôli nejakej ekonomickej situácii. Takže myslím si, že aj takéto lobovanie tých firiem vytvorilo tlak na rýchlejšie riešenie, ale mimo teda tohto sa dá povedať, že tie výsledky boli v poriadku alebo viac ako v poriadku. No už štandardne a ja vám zvyknem zhrňať najmä teda to, čo hovoria tie veľké technologické spoločnosti, pretože oni majú najväčšie zastúpenie celkovo v tých akciových indexoch, takže to si myslím, že aj pre vývoj tých indexov ako takých je najdôležitejšie to, čo hovoria tie veľké technologické spoločnosti. Takže trh samozrejme aj tentokrát sledoval tie informácie o tom pokračovaní alebo nepokračovaní toho AI boomu.
Pretože ak by ten AI boom spomalil, bolo by to určite ďalšia negatívna informácia do tej výsledkovej sezóny alebo do toho aktuálneho diania. Ale to sa teda našťastie nestalo a tie veľké technologické spoločnosti priniesli veľmi dobré čísla, priniesli tiež veľmi pekné výhľady. Ak si to rozoberieme chronologicky, že tak ako to tie firmy reportovali, tak Google hlásil pokračovanie rastu reklamného biznisu, rastol stále dvojciferne. YouTube nám tiež potom rastol dvojciferne, cloud googlacký rastol o 28%, veľmi pekne a výrazne navyšuje vďaka teda tomu škálovaniu ziskovosť. Takže naozaj Google priniesol veľmi pekné čísla, taktiež hovoril, že bude pokračovať v navyšovaní tých capexov v tých nejakých investičných výdavkoch do tých serverov a podobne. Hovorili, že zatiaľ nezachytili nejaké náznaky proste toho, že by sa tá reklama nejako spomalovala. Čo ale spomínal aj Google, aj Meta, bolo to, že napríklad tí čínsky inzerenti typu Shein a Temu znížili tie výdavky v rámci Ameriky na tú reklamu tým, že tam ten export toho tovaru z Číny bude zložitejší, takže asi sa im neoplatí až toľko vrážať do tej reklamy. Ale celkovo boli výsledky Google pekné. Jedinou takou dlhodobejšou otázkou alebo jednou z tých dlhodobejších otázok je dopad umelej inteligencie na to vyhľadávanie, ale to už je v podstate ako keby iná kapitola nezávislá od tých nejakých obchodných vojen. Meta tiež rastla veľmi pekne, rastli tu všetky dôležité čísla, počet impresí, ja neviem, cena za reklamu, používatelia a tak ďalej. Takže Meta tiež nezaznamenala nejaké nárasty proste problémov. Veľmi pekne tiež rástli tie investičné výdavky aj tu v rámci teda tej Mety. Výhľad dokonca táto spoločnosť zvýšili tiež výhľad aj na tie capexy, takže pravdepodobne do toho vrazia alebo zainvestujú ešte viac. Takže aj Meta priniesla pekné čísla. Pri Microsofte tie dva segmenty, ten nazvime to kancelársky segment a ten segment všetkého ostatného, tam ono to asi splnilo očakávania, ale pri Microsofte sa tie posledné roky pozerá primárne na to, že ako sa darí spoločnosti v oblasti toho cloudu, pretože ten cloud je previazaný s tou umelou inteligenciou. No a tomu cloudu sa darilo veľmi pekne. Cloud Azure rástol o 33%, polovičku z toho rastu ťahala AI, teda umelá inteligencia. V podstate ani tu nebola žiadna nejaká výstraha, nejaké spomalenie a podobne, keď predtým prichádzali správy, že jednoducho Microsoft tlmí niektoré investície, ale teda v rámci tých výsledkov to nejako nepotvrdili alebo nerozvinuli. No a potom svoje čísla prinášal aj Amazon. Inak Amazon mi prišiel veľmi zaujímavý, ja som ho nakupoval. Neviem, či poznáte aj taký ten náš formát akciové portfólio Tomáša Vránku. Ja tam už niekoľko rokov skladám portfólio, okrem teda iného, každý mesiac tam dokupujem nejaké akcie do portfólia. Tento mesiac som sa rozhodol pre Amazon, takže vám prelinkujeme odkazy pod toto video alebo prípadne do popisku. Ak by ste mali záujem, tak sa regnite, videjko dostanete a tam potom uvidíte, že aké boli tie moje dôvody, prečo mi ten Amazon prišiel aktuálne zaujímavý. Ale to som trošku odbočil. V rámci výsledkov teda si myslím, že tá pozornosť bola smerovaná najmä na to, že akým spôsobom budú dopadať clá na ten online obchod alebo na ten online segment. Tu v podstate Amazon nepovedal asi nič nové, nebude to úplne pozitívne, takže Amazon je jedna z tých firiem, ktorá by veľmi výrazne asi ťažili z toho upokojenia tej aktuálnej situácie. Cloud sa stále relatívne drží, oni ten cloud majú najväčší, takže rastie o dosť pomalšie, asi zhruba o polovičku v porovnaní s Googlem alebo s Microsoftom. Amazon vydal slabší výhľad na ziskovosť v rámci tohto kvartálu, ale bude to primárne kvôli retailu a kvôli tým rastúcim nákladom, takže dá sa povedať, že aj výsledky Amazonu boli celkom v pohode, mimo teda toho výhľadu na tú ziskovosť, ale tam si myslím, že sme zvyknutí, že ten Amazon z hľadiska tej ziskovosti veľakrát ako keby má tie čísla dosť volatilné. Poslednou veľkou technologickou spoločnosťou, ktorá reportovala tie čísla, bol v podstate Apple. Vyslovene nesklamal ani ten. Na ich pomery boli tie čísla dobré, rastli im tržby nejako stredne jednociferne, zisky rástol EPS-ko o možno nejakých 10%, takže tam tie čísla boli dobré. Apple je ale tiež jedna z tých spoločností, ktorá je naozaj veľmi silno závislá na Číne. Tam je otázny ten výhľad, že v prípade, že by sa tie clá nejako neupokojili, takže aký dopad to bude mať na ten Apple, alebo
alebo respektíve vieme, že pokiaľ by tie clá boli zavedené, tak na Apple to bude mať negatívny dopad, ale otázkou ostáva, že ako moc negatívny ten dopad bude. Celkovo boli ale tie čísla pekné aj v rámci služieb, aj v rámci teda toho najväčšieho segmentu tých iPhoneov, takže tam si myslím, že ten Big Tech, tie veľké technologické spoločnosti, že dá sa povedať, že aspoň zatiaľ podržali tú výsledkovú sezónu, uvidíme, čo to bude tento aktuálny kvartál a tie ďalšie kvartály. Nie každý je ale bullish, nie každý v podstate hovorí, alebo teda nie každý možno svojimi činmi ukazuje, že je bullish, no a na mysli mám konkrétne Warrena Buffetta, pretože v rámci aktuálnej výsledkovej sezóny reportovala svoje čísla aj táto spoločnosť a v rámci toho nejakého stretnutia akcionárov, tak v podstate Buffett síce hovoril, že je bullish, ale teda tie jeho činy a tie jeho kroky hovoria niečo iné. Keď sa potom pozrieme na samotné výsledky Berkshire, ktorá je zložená z tých biznisov, ktoré primárne kopírujú alebo odzrkadľujú skôr nejakú tú starú ekonomiku, tak tie výsledky nevyzerali na prvý pohľad ako keby moc dobre, hej, že oni vyzerali negatívne, pretože tržby plus minus rovnaké, ale relatívne výrazne sa im prepadla ziskovosť. Po očistení od tie nejaké zmeny hodnú od investičného portfólia alebo po očistení od negatívneho dopadu kurzu, prípadne po očistení o jednorazové udalosti v poisťovníctve, ktorými boli nejaké napríklad požiare v Kalifornii a podobne, tak tie čísla boli v podstate rovnaké ako ten minulý rok, alebo tá ziskovosť bola rovnaká. Takže je to síce také, že keby bolo keby, ale toto sú naozaj také sezónne veci, ktoré do toho zvyknú niekedy prehovoriť. Takže tie výsledky boli také, asi by som povedal, že štandardne dobré alebo také štandardné v rámci Berkshire Hathaway. Oveľa zaujímavejšie boli ale sprievodné informácie a to, čo Buffett povedal, alebo respektíve možno aj to, čo nepovedal. Jednou z tých zaujímavých informácií bola tá, že firma pokračovala v predajoch akcií. Tento kvartál už to nebolo veľa, ale stále to teda platí. Ja si to z hlavy presne nepamätám, ale myslím, že oni, ja neviem, že predávali akcie za 4,5 miliardy a nakupovali akcie za 3,5 miliardy alebo tak nejak to mali podelené, takže bolo to také, že stále ako keby tam bol prílev toho cashu, tej hotovosti. Už tretí kvartál po sebe nerobili ani buybacky, že na spätné odkupy akcií neminuli ani $1 americký. No a hlavné otázky, alebo najväčšie otázky budí ten rekordný objem hotovosti. Ja som na to pozeral, je to momentálne, prosím pekne, 348 miliard amerických dolárov, čo je teda absolútne šialená suma a nie je to rekord len v tej absolútnej hodnote, v tom nominálnom vyjadrení veľkosti toho vankúša hotovosti, ale je to teda aj rekord v pomere k aktívam spoločnosti. Ak sa nemýlim, je to až takmer 30% z hodnoty aktív, konkrétne to bolo 29 aj nejaké drobné, čo je naozaj aj z tohto pohľadu percentuálneho historicky vyššia hodnota, ako to bolo pred 2008, ako to bolo pred dotcom bublinou, takže naozaj Berkshire kumuluje rekordný objem hotovosti. Nech sa na to pozeráme správa zľava, zhora, zdola, zozadu, spredu, to proste sa inak ako keby interpretovať nedá. Ešte zaujímavejšie potom ale bolo stretnutie akcionárov, kde teda prišla reč potom aj na tú hotovosť alebo na tie príležitosti. Tuto je inak potom ešte ten graf, kde som hodil do pomeru objem toho cashu alebo teda kde som hodil veľkosť aktív spoločnosti k objemu tej hotovosti. A vidíte, že momentálne naozaj sa pohybujeme až okolo úrovne tých 30%, zatiaľ čo teda nejaký taký priemer dlhodobý bol možno polovičný, že nejakých 15%. Vidíte, že pred tým 2008 to v podstate vyletelo nahor, potom Buffett jednoducho tam spravil nejaké nákupy a tak ďalej a tak ďalej. Takže oni naozaj toho cashu majú veľa. No a keď sa vrátim k tomu nejakému meetingu tých akcionárov Berkshire Hathaway, tak tam odznelo naozaj veľmi veľa veľmi zaujímavých myšlienok. Hlavnou informáciou, ktorá budila jednoznačne najviac pozornosti, je to, že teda Warren Buffett požiadal board o schválenie svojho odchodu. Povedal, že končí na čele spoločnosti po 55 rokoch, ale že neodchádza zatiaľ úplne, pretože chce tam byť ako keby nejaký poradný hlas, ale teda povedal, že už tam nebude mať ku koncu roka alebo od začiatku budúceho roka to hlavné slovo pri tých investíciách, pri alokácii kapitálu, pri tých dcérskych biznisoch a tak ďalej. V tom veku 94 rokov to asi nie je úplne nečakané, ale teda aj tak je to naozaj veľmi veľká vec, keď si človek zoberie, že investičný horizont väčšiny ľudí je možno 20-30 rokov a Buffett stal sám o sebe na čele tejto spoločnosti 55 rokov, tak je to šialené
povedané, je to jednoznačne najdlhšie slúžiaci CEO v rámci firiem z S&P 500, no a v priemere tí riaditelia tam bývajú 9 rokov. Berkshire Hathaway potom dosiahla úplne šialené zhodnotenie od toho roku 1965 do 2024 oproti indexu. Tuto môžete vidieť, to je z ich koncoročnej výročnej správy. Tento rok Berkshire tiež prekonáva S&P 500, takže Buffett dá sa povedať, že odchádza na vrchole aj výkonnosti tej spoločnosti. No a v priemere za toto obdobie S&P 500 robila 10,4% ročne, zatiaľ čo Berkshire 19,9%, čo na prvý pohľad, OK, je to dvojnásobok, ale keď si to hodíme do toho zloženého úročenia, tak od 65. S&P spravilo 39 054% a Berkshire Hathaway spravil až 5,5 milióna percent, takže to je úplne šialené, neskutočné zhodnotenie oproti tomu benchmarku v podobe akciového indexu. Nástupcom Buffetta bude Greg Abel, to je vlastne kanadský biznismen, podnikateľ, ktorý sa dostal cez akvizíciu Berkshire Hathaway Energy do tejto spoločnosti. Doteraz bol nejakým vice prezident, neviem ako to preložiť, či šéfom, to je asi nepodstatné, ale mal na starosti v podstate v rámci Berkshire všetko v rámci tých biznisov mimo tých poisťovníckych operácií firmy, takže určite je to veľmi schopný človek. Reč potom na tom meetingu došla aj na prepady, tam zaznelo niekoľko zaujímavých myšlienok, tak ja som vám ich sem zo pár takto vybral. No a napríklad tie prepady, ktoré tam boli, tak podľa Buffetta, to čo sme videli za posledných 30-45 dní, nebolo to nič extra, neboli žiadne veľké, pretože on hovoril, že napríklad v rámci histórie Berkshire Hathaway klesla o viac ako 50%, dokonca 3 krát. Pokles o 50 a viac percent by bola pre neho skôr teda príležitosť. Buffett kritizoval potom ešte aj clá a obchodnú vojnu. Priamo Donalda Trumpa nespomenul, ale hovoril niečo v tom zmysle, že ekonomika proste nie je hra s nulovým súčtom, že keď jednému niečo zoberieme, tak druhému to automaticky pristane na účte, že druhý sa bude mať lepšie, ale práve tá ekonomika je živý komplexný organizmus, kde jednoducho väčšinou platí, že keď je tam ten medzinárodný obchod, tak sa každá krajina môže špecializovať na to, v čom je dobrá, kde sa jej darí a jednoducho pomocou tých komparatívnych výhod môže celý ten svet dosahovať proste väčšieho blahobytu. Takže on to dosť výrazne kritizoval a hovoril, že prosperita zvyšku sveta pomôže aj Spojeným štátom americkým. Clá môžu byť podľa neho novým vojnovým aktom. Takže aj k tomuto sa vyjadroval Warren Buffett a myslím si, že je tam úplne jednoznačné, že nie je úplne zástancom nejakej protekcionistickej politiky. Ďalším problémom Spojených štátov amerických sú deficity, to vieme, ono to tak výraznejšie, ako tie deficity sú problémom dlhodobo, ale ono to tak výraznejšie vyskočilo počas covidu a tam si pamätám, že sa vtedy očakávalo, že po tom covide sa to znormalizuje, ale sa to znormalizovalo ani za Trumpa prvého, ani za Bidena a teraz ani za druhého Trumpa. Tie deficity sú naozaj obrovské, ja si to presne nepamätám, či je to 4, 5, 6% z HDP, ale sú to naozaj obrovské hodnoty, že možno nejakú pätinu až šestinu toho rozpočtu Amerika financuje cez ten dlh a ono skôr či neskôr to bude musieť niekto zaplatiť. Buffett hovoril, že tie deficity sú dlhodobo neudržateľné, hovoril, že nikdy vo svete neexistovala taká krajina ako je Amerika, takže nevie presne povedať, že či to začne robiť problémy o 2 roky alebo o 20 rokov, že to sa presne povedať nedá a komentoval to nejak tak, ono to bolo na margo ako keby inej časti toho výročného stretnutia, ale teda povedal, že robiť hlúposti s cudzými peniazmi je ľahké a že oni v rámci tej spoločnosti to robiť nechcú a nebudú a nikdy ani robiť nechceli, ale že teda je to jedným z dôvodov, prečo vlády nehospodária dobre, pretože míňať cudzie peniaze je ľahké a dá sa tam povymýšľať viacero vecí, ako keď by človek míňal tie svoje peniaze. Takže tiež uvidíme aj tie deficity, ale Buffett proste kritizoval aj toto. Reč tam potom došla aj na súčasné postavenie Ameriky vo svete, pretože asi všetci z nás vnímajú, že teda pre nejakých najväčších obchodných, ekonomických alebo politických partnerov, tak tá Amerika začína byť nie že problémová, ale zaznievajú proste také hlasy, že jednoducho si podkopáva tú svoju nejakú suverenitu a tú výnimočnosť. Buffett si to nemyslí, on teda stále verí v to, že Amerika je výnimočné miesto, že je ekonomicky silná, že je to výborné miesto na podnikanie. No a hovoril, že Amerika si za svoju históriu prešla viacerými problémami a že vždy sa dajú nájsť nejaké veci na kritizovanie, to znamená, že aj toto sa dá kritizovať, ale niečo medzi riadkami som tam videl, že teda Amerika je večná, hej, že oni to prežijú a že jednoducho prezidenti tu budú
budú 4 alebo 8 rokov podľa toho, že či tu budú 1 alebo 2 obdobia, ale teda ten investičný horizont väčšiny ľudí je dlhodobejší, takže tiež by sa nemali zameriavať na takéto nejaké krátkodobé výstrely. Otázky potom prišli aj na ten rekordný objem hotovosti tých zhruba 350 miliard amerických dolárov. Buffett hovoril, že je veľmi pravdepodobné, že do zhruba 5 rokov nájdu nejakú príležitosť, pretože keď dlho nič nenašli, tak o to viac ako keby zvyšuje šanca, že čím skôr proste niečo nájdu, že je to vecou tej pravdepodobnosti. No ale zároveň je tiež pravda, že veľkosť tej firmy je problémom dlhodobo, pretože naozaj existuje len málo zaujímavých spoločností a príležitostí, ktoré by vedeli takto začleniť pod seba, ktoré by dokázali výrazne pohnúť s číslami tej firmy. Veľakrát to hovoril Buffett, ale aj rôzni analytici, že pokiaľ by tá firma bola desatinová, tak ten výnos by išiel určite nahor. Aj sám Buffett to hovoril, že Berkshire, keby mala proste oveľa menšiu veľkosť, tak ako by dokázal hľadať tie príležitosti lepšie, ale proste tá firma naráža na to, aká je obrovská. Vy aj keď nájdete nejakú dobrú firmu, ktorá pekne rastie, ale je malička v porovnaní s Berkshire, tak na tej celkovej výkonnosti si to ani nevšimnete. Tie posledné kvartály alebo roky sa aj dosť špekulovalo o tom, že Buffett nenakupuje preto, lebo že prenecháva tú hotovosť pre svojho nástupcu Grega Abela, aby sa v podstate ukázal, keď nastúpi do čela tej výsledkovej sezóny, ale Buffett to teda poprel a povedal, že nikdy mi nebol taký nejaký šlachetný, alebo ako to nazval, že by znižoval výnosy akcionárom len preto, aby Greg vyzeral po nástupe dobre, takže tiež zaujímavá taká poznámka a myslím si, že máme o ďalšiu špekuláciu menej. No a posledná taká vec, ktorá ma tam zaujala, bola zmienka o Apple, pretože je to najúspešnejšia investícia Berkshire Hathaway. Nominálne dosiahli na tom Apple najvyšší výnos, percentuálne tam mali historicky aj lepšie investície. Pri tom Apple oni to začali nakupovať v roku 2016 na podnet Todda Comsa, teda Westlera. Odvtedy sa Buffettovi Apple zapáčil, začali navyšovať tie pozície, mali tam zhodnotenie, čo sa tak odhaduje 500 až 800% v závislosti teda od toho, na ktorú tú konkrétnu pozíciu sa pozeráme a možno rok a pol dozadu to začali pomaly postupne predávať, ale teda Buffett tam v podstate hovoril, že oni to postupne navyšovali, aj na tom meetingu bol tam aj Tim Cook, tak mu Buffett poďakoval, zatlieskala mu teda celá sála a Buffett zo srandy teda povedal, že Tim Cook zarobil tejto spoločnosti viac ako samotný Warren Buffett, takže tiež taká vtipná vsúka. No a celkovo, aby sme si to nejako zhrnuli, tak Buffett je teda podľa tých svojich slov ako keby bullish na tú americkú ekonomiku, ale podľa tých činov už je bullish menej, pretože cash kumuluje už niekoľko rokov, k tým buybackom nejako vo veľkom nepristupuje, nejaké veľké nákupy nerobí. No a keď sa ešte pozrieme na ten trh, tak tie posledné dni ako je úplne možné, že kým toto video vyjde, tak už to bude zase inak, ale ja to nahrávam v útorok 13. mája, teraz je 8:37, čo pozerám, takže k tomuto momentu je momentálne trh vo fáze optimizmu, väčšinu tých strát v podstate vymazal, tak uvidíme, ako to bude mať, ako to pôjde ďalej, že či tam prídu nejaké poklesy a bude mať pravdu ešte Buffett, že je teda dobré, že vyčkával, alebo že či teda budeme mať pravdu, alebo budú mať pravdu niektorí iní investori, ktorí už sa priebežne pustili do tých nejakých extra nákupov. Tam sa priznám, že patrím aj ja, že som dokupoval od toho marca viacero ETF-iek na S&P, Nasdaq, svetové akciové indexy a v marci, v apríli som potom ešte individuálne dokúpil ASML a Amazon, a teda ako som hovoril, tak pri tom Amazone tie moje dôvody som rozobral v rámci toho posledného videa, takže to, kto bude mať pravdu, uvidíme možno o rok, o 2 a o 3, keď budeme vedieť, že kde tie trhy budú. Za mňa je to v tejto chvíli všetko. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť, dúfam, že sa vám video páčilo. Bola to síce taká kombinácia, že snažil som sa tam prebrať aj teda tú obchodnú vojnu, trošku nejako zhrnúť aj tú výsledovku, aj toho Buffetta, ale myslím si, že tieto tri veci spolu celkom výrazne súvisia a že celkovo, keď človek ako keby má tieto informácie, takže možno si bude vedieť dať ako keby lepšie dokopy nejaký obraz o tom, čo si má myslieť o tých akciových trhoch, pretože ako sme si spomínali, sú tu aj nejaké negatívne veci, sú tu aj pozitívne veci a potom je tu Warren Buffett, ktorý teda podľa všetkého ťažko povedať, že či je pravda, že jednoducho nevie nájsť nejakú príležitosť alebo že jednoducho sa snaží nejakým spôsobom trošku časovať ten trh. Takže snáď si z toho videa niečo zoberiete, snáď vám to pomohlo rozšíriť si obzory a budem určite rád za nejaký feedback. Ja sa budem snažiť priebežne chodiť aj po toto video a pozrieť, či nemáte nejaké doplňujúce otázky, takže keď niečo máte, tak pokojne píšte. No a teraz za mňa už všetko. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť, no a opäť o pár mesiacov sa budeme počuť alebo vidieť.